Carissimi studenti, vítam vás na prvej prezentácii predmetu operačné systémy v roku 2020. Prezentácie budeme zatiaľ aspoň prvé 4 týždne robiť takto online. Dúfam, že pri ďalších príležitostiach aj ma uvidíte. Teraz to z technických príčin nie je možné, tak aspoň vám budem komentovať prezentáciu a budete sa môcť k nej potom neskôr vrátiť. Tento predmet sleduje kurz, ktorý sa vyučuje na Univerzite MIT. Môžete si pozrieť aj originálny zdroj. Budeme na to často odkazovať. Štruktúra tejto prvej prednášky je nasledovná. V prvej časti si niečo povieme o motivácii, prečo vôbec musíte mať tento predmet a prečo sa mu máte venovať. V druhej časti niečo o organizácii predmetu. V tretej už začneme nejaký úvod do operačných systémov a v štvrtej časti už praktické veci, ktoré budete riešiť aj v rámci cvičení. Takže tá prvá časť motivačná. Na čo je vôbec dobrý tento predmet, aby ste sa možno tak viac zahlbili alebo zamysleli nad tým, ako vlastne funguje operačný systém. Budeme sa venovať v rámci predmetu návrhu a implementácii jadra operačného systému v rámci veľmi malého operačného systému, ktorý je vytvorený práve na edukačné účely. Na čo je dobrý operačný systém? Prečo vlastne nepoužívame len nejaké programy, taký nejaký program, že sa vám spustí zariadenie, v ňom nejaký programček? No práve kvôli tomu, že chceme, aby tam bežalo viacej aplikácií. Aby tam nebola len jedna jediná aplikácia, ale aby ich mohlo byť viacej. A to prináša nejaké výzvy, ktoré treba v rámci toho manažmentu a riadenia zdrojov vyriešiť. V prvom rade pri aplikáciách musíme vyriešiť to, aby jedna druhej nemohli škodiť, čiže ide o izoláciu, a na druhej strane potrebujeme, aby aj zdieľali nejaké údaje. Takým príkladom typickým je schránka. Nakopírujeme nejaké údaje a chceme z jednej aplikácie preniesť do druhej. Takou druhou vecou, ktorú očakávame od operačného systému, sú služby. Predovšetkým je to prístup k hardvéru a to, aby bol spravodlivý. To znamená, aby si nejaká aplikácia neponechala nejaký zdroj na úkor ostatných, napríklad procesor. To znamená, aby bol nejaká spravodlivosť, že vám pobežia všetky aplikácie, ktoré chcete, a nielen nejaká, ktorú si niekto spustí. Treťou takou výzvou je samotný hardware a napísať, alebo teda využiť ho naplno, využiť ho úplne na maximálny výkon. Takže treba dobre napísať tie ovládače, ktoré sprístupňujú hardware aplikáciám pomocou služieb. Čo také aplikácie môžu chcieť od operačného systému? Tak v prvom rade je to prístup k hardwareu. Potrebujú procesor, potrebujú pamäť, potrebujú prístup, vstup z klávesnice, z myši, potrebujú nejaký výstup na tlačiare, na monitor, čokoľvek. Vrátanie siete, diskov, hocičov. To, čo potom potrebujú, je zabezpečiť správnu funkčnosť bez toho, aby nejaká iná aplikácia mohla škodiť nejaké ďalšie aplikácii. To znamená, tá izolácia sa nám tu bude častokrát vynárať aj počas semestra, nielen v rámci tejto prezentácie. No a tretia vec, znovu komunikáciu. Potrebujú komunikovať medzi sebou, prenášať údaje z jednej aplikácie do druhej. Aké služby od operačného systému ako takého očakávame, tak to sú tie, že nám umožní vytvárať, spúšťať aplikácie. Čiže aplikáciu, keď spustíme, hovoríme v terminológii operačných systémov, že sa jedná o procesy. Potrebujú tieto programy, ktoré sú spustené, pamäť, ako som už spomínal, prístup ku súborom na harddisku. Potrebujú tú bezpečnosť, izoláciu, potrebujú sieť na komunikáciu, potrebujeme zabezpečiť, aby viacerí používatelia mohli ten istý počítač využívať, ale s tým, aby bola nejaká bezpečnosť na úrovni už samotných používateľov, že jeden nebude môcť sprístupňovať napríklad údaje iného používateľa.
na mnohé ďalšie služby. Pri prístupe k hardvéru očakávame od operačného systému, že bude tento prístup vykonávať spravodlivo a že bude teda rozdeľovať multiplexovanie medzi jednotlivé aplikácie a že to bude sprostredkovať ten hardware týmto jednotlivým aplikáciám, že samotné nebudú môcť prístupovať ku hardvéru, pretože keby mohli, tak by sa mohla by nastať tá situácia, že nejaká aplikácia by nechcela nejaký zdroj uvoľniť a by si ho nechala trvalo privlastnený. Takže aby neprišlo k takejto situácii alebo k tomu, že ten zdroj bude zle využívaný, tak o to sa má postarať operačný systém. Operačný systém ale zväčša pri moderných operačných systémoch teda sa nejedná o to, že nerobí sa to tým spôsobom, že aplikácia priamo pristupuje k nejakému zariadeniu, ale zväčša to ide cez nejakú abstrakciu hardvéru, cez nejakú vrstvu, ktorá je všeobecnejšia a ktorá vytvára jednotné rozhranie k rôznym zariadeniam. To ešte počas semestra sa k týmto veciam vrátime, to len taký nejaký náčrt, že ten operačný systém nie je vôbec triviálna vec a nie je to len o tom priamom nejakom prístupe, ale ani o efektivite programovania alebo využitia zdrojov, ale o tom, aby bol aj ten návrh dobrý, aby sa dali ľahko začleniovať ďalšie ovládače pre hardware, ktorý veľmi rýchlo vzniká aj zaniká a ten kód, ktorý musí byť napísaný, tak aby bol konzistentný už s tým, čo existuje. Výhodou tej abstrakcie je taktiež to, že samotný programátor ovládača sa potom môže sústrediť iba na tú časť toho samotného ovládača, že má definované rozhranie, ktoré už je spravené raz pre celý operačný systém a on sa sústredí už len na tú svoju časť, ktorú má urobiť. Abstrakcia ako môže vyzerať na úrovni programovania, keď chceme napísať nejakú aplikáciu. Na tej najnižšej úrovni pri komunikácii s operačným systémom sa používajú tzv. Systémové volania. Systémové volanie to je vyvolanie služby, nejakej služby operačného systému. Príklad z Unixových systémov môžeme vidieť na tomto slajde. Nachádzajú sa nám tu tri systémové volania. Prvé systémové volanie je otvorenie súboru. Chceme otvoriť súbor TXT, čo je názov, tu máme uvedený, a potom sú tu nejaké príznaky. Tie príznaky hovoria o tom, že či chceme otvoriť súbor na čítanie, na zápis, alebo na obidva tieto módy, alebo či chceme pridávať k súboru a tak ďalej. Čiže tam je veľa možností. Teraz nám ide len o pochopenie toho, že vyvoláme jednoducho nejakú službu operačného systému, že otvor súbor TXT. Ďalším systémom volaním alebo príkladom je zápis. Keď už máme otvorený súbor, tak musíme špecifikovať, že do akého súboru chceme zapísať a to sa deje práve pomocou nejakých mechanizmov, o ktorých budeme aj v dnešnej prednáške hovoriť. Takže musíme špecifikovať, že toto systémové volanie ako prvý argument je, že kam chceme zapisovať a potom, že čo chceme zapísať, že tu nám máme nejaký obsah a potom je dĺžka. Tento reťazec je dlhý 13 bajtov, takže je tam tá 13. No a potom máme ako ukážku nielen prácu so súbormi, ale ďalšie systémové volanie, o ktorom dneska by ešte mala byť reč, a to je vytvorenie ďalšieho procesu. Keď máme nejakú aplikáciu, spustí sa nám operačný systém, no a chceme spustiť teda nejakú aplikáciu, tak nejakým spôsobom musíme byť schopní rozmnožovať aplikácie, spúšťať a to, čo chceme, to, čo chce používateľ. Tieto služby operačného systému nie sú úplne nezávislé. Treba si uvedomiť, že vlastne oni sú závislé a
To vidíme už len na týchto prvých dvoch za sebou idúcich, otvorenie súboru a zápis, pretože predtým, ako môžeme zapisovať do nejakého súboru, tak musíme ho otvoriť. Nemôžeme zapisovať do súboru, ktorý nie je otvorený. Takže mnohé z týchto služieb sú závislé jedna od druhej a nemôžeme ich v ľubovoľnom poradí aplikovať, keď chceme dosiahnuť nejaký želaný cieľ. Prečo sa vôbec máme venovať operačným systémom? Mali ste už predmety algoritmizácia, programovanie, mali ste programovanie 1, teda 2, PTčka, objektové programovanie. No a operačný systém ako taký, to jadro samotné, to čo zabezpečuje to, že vôbec môžeme spúšťať aplikácie, tak je obrovský program. Je obrovský program, za chvíľku vám ukážem na slajdoch, že ako to vyzerá v reálnom systéme v Linuxe, ten vývoj za posledné 4 roky. A takýto program musí byť veľmi efektívny. Tam sú také brutálne algoritmy, ktoré teda navrhujú ľudia nielen tak, že ideme niečo napísať, aby to bolo, ale jednoducho sa snažia o maximálnu efektivitu. A častokrát, keď sledujem Linuxové fórum, že čo nové sa ide spraviť alebo čo navrhnúť, tak častokrát sa hrá o nejaké desatiny percenta, že sa zrýchli výkonnosť, ale to je veľa. To sú obrovské čísla a vždy je za takýmito algoritmami veľa rozmýšľania a aj teda takej inžinierskej práce, a nie len tej inžinierskej, ale aj matematickej. Takže musí to byť veľmi rýchly program, aby dokázal vlastne obsluhovať to, čo chce používateľ toho systému, a nie aby bežal len sám pre seba. A musí byť dostatočne abstraktný, čiže prenositeľný na rôzne platformy hardwareové iné, ktoré vznikajú v čase. Taktiež musí byť výkonný, to znamená poskytovať dostatok služieb a možností pre aplikačné programovanie, aby bol používateľ spokojný a dokázal vlastne naplno využiť hardware, na ktorom tento operačný systém beží. Na druhej strane sa to bije táto výkonnosť s jednoduchosťou, pretože potrebujeme zasa mať ten kód, ktorý je nejakým spôsobom modulárny a ľahko udržiavaný. Čiže táto oblasť je rozsiahla, nemyslím si, že teda väčšina z vás alebo mnohí z vás by sa venovali v budúcnosti programovaniu jadra operačného systému, či Windows, Linux alebo akémukoľvek inému. Podstatné je, že ste v 3. ročníku a mali by ste byť schopní sklbiť vedomosti, ktoré ste nadobudli v predošlých ročníkoch, aby ste dokázali čítať cudzí kód, aby ste dokázali pochopiť algoritmy a dokázali navrhovať tak, aby vlastne koexistovali a fungovali spolu s ostatnými. Čiže naučiť sa myslieť správne, navrhovať, implementovať algoritmy, využiť všetky vedomosti, ktoré ste doteraz získali z mnohých programov a uvedomiť si, že teda operačný systém je jeden z najkomplexnejších programov vôbec a na ňom máte možnosť preukázať vaše inžinierske schopnosti. Ako to vyzerá vlastne s reálnym operačným systémom? V roku 2016 v septembri bola verzia Linuxu jadra 4.8 a môžete si všimnúť zakružkovaný počet riadkov kódu, celkovo skoro 15 miliónov. Na ďalší rok sme už mali 16,5, na ďalší 17, potom sme mali 18,5 skoro. No a tento rok už máme 20 miliónov riadkov kódu. Takže ak by niekto z vás mal záujem programovať v jadre Linuxu, tak sa má na čo tešiť, pretože tá tendencia je asi taká, že približne každý rok pribudne milión riadkov zdrojového kódu. Milión, hej? Chápete? Jednička, 6.0. No. To, čo sa menilo medzi rokmi, si môžete potom pozrieť v prezentácii, ktorá bude k dispozícii na stránke. Takže
Čomu sa budeme venovať v rámci tohto predmetu? Budeme pracovať s operačným systémom XV6, ktorý, keď si to tak pozrieme, tak celkovo pozostáva zo 4440 riadkov zdrojového kódu. C-čkových riadkov je 3500 približne, hlavičkový súbor si môžete pozrieť, ja som lerovský kód, má 200 riadkov, veľmi máličko. Je to, a pritom sa jedná o operačný systém, ktorý naštartuje a s ktorým môžete reálne pracovať. Takže teraz je taká možno otázka, tak uvedomíte, že 4000 riadkov kódu a 20 miliónov riadkov kódu. Na čo je tam tých 20 miliónov riadkov kódu v tom Linuxe? No, hlavne preto, že sa jedná o typ jadra, kde je väčšina služieb implementovaných, teda operačný systém, kde je väčšina služieb implementovaných v jadre a existuje a pribúda každý rok veľmi veľa zariadení, pre ktoré treba napísať ovládače. To sú také tie časti kódu, ktoré sprístupňujú aplikáciám hardware. Keď vznikne teda nejaké nové zariadenie, nejaký modem, hocčo, klávesnica, myš, hocčo vznikne jednoducho nové, tak treba napísať pre to ovládač a to treba začleniť, aby to fungovalo s existujúcim operačným systémom. Takže tých zariadení pribúda každý rok veľmi veľa a kvôli tomu aj toho kódu pribúda najviac v oblasti implementácie ovládačov zariadení. To bola taká motivačná časť, možno niekoho demotivovala, ale operačné systémy, predmet máte povinný, takže žiaľ, tí, čo to nejako nenadchlo a nemotivovalo, tak budú musieť prežiť nejakým spôsobom. Teraz niečo poviem ku štruktúre predmetu, ako bude vyučovaný a kde čo nájdete. Takže stránka predmetu je na ústavnej stránke uinface2.sk, predmet BOS. Tento kurz sleduje, ako som už spomínal, MIT kurz. Máte tu znovu uvedenú linku. Čo budeme robiť na predmete? Vašou úlohou bude priebežne programovať úlohy, ktoré budú zadané na cvičeniach a hodnotení budete každý samostatne ovšem. Prvé 4 týždne semestra, ako viete, bežia online, potom uvidíme, ako to bude vyzerať. Prednášky, na prednáškach bude základná teória operačných systémov vysvetľovaná práve na príkladoch systému XV6. Na cvičeniach bude niekoľko takých blokov, systémové programovanie, čo je to prvé 2 týždne, kde budete tvoriť nejaké programy, kde budete využívať služby operačného systému XV6, ktoré už sú implementované. Práca so súbormi, vytváranie procesov, synchronizácia procesov, nejaké takéto základné veci. Potom bude treba na cvičeniach robiť nejaké základné veci v operačnom systéme, napríklad správa pamäte, niečo urobiť do implementácie procesov a doplňanie funkcionality do tohto minimalistického systému XV6. Čo bude treba robiť doma? Pripravovať sa podľa pokynov na ďalšiu prednášku. Napríklad dneska budete mať informáciu o tom, že do ďalšej prednášky by ste si mali prečítať jednu kapitolku knižky, aby ste vedeli, o čom sa hovorí, aby sa vám objasnila aj táto prednáška. A úlohou bude vypracovať vždy to, čo je na danom cvičení. To, čo sa nestihne v rámci cvičení, tak potom vám ostane, aby ste si to vypracovali. Hodnotiť budeme rôznym spôsobom, môže byť aj náhodné hodnotenie, budeme napríklad mať tú prezenčnú výučbu, tak tam sa to dá veľmi ľahko implementovať na prednáške alebo na cvičení nejakou krátkou písomkou alebo nejakou to kontrolou doma, že ako pracujete. Kto nebude počas cvičení pracovať na tom, čo je úlohou tohto predmetu, tak dostane hodnotenie nedostal za počet NZ.
Čiže kto nechce vlastne pracovať na tomto predmete, nech ani na cvičenie nejde, alebo nech sa ani nepripája ku vysielaniu, keď ho to nebaví. Pracovné prostredie, ktoré budeme využívať, je zložené z viacerých vrstiev. Odporúčame vám nainštalovať si VirtualBox a do neho virtuálku. Tá virtuálka je pripravená, o tom vám viac povie pán cvičiaci, že ako ho teda vám dá nejaké informácie k tomu na cvičení, na seminári. No v rámci tej virtuálky teda nám beží systém Debian alebo Ubuntu alebo čo si už nainštalujete a v rámci toho virtualizačný nástroj QEMU. V rámci teda pomocou tohto virtualizačného nástroja sa už spúšťa cieľový operačný systém XV6, do ktorého budeme implementovať počas semestra rôzne funkcionality. Potrebujete vlastné stroje, na ktorých budete pracovať, vlastné alebo teda budete mať prenajme, hlavne aby neboli kradnuté. No, hodnotenie, to je jedna z najžiadanejších informácií. Tak ako pri ostatných predmetoch, akýkoľvek pokus o podvod, disciplinárka a FX z predmetu. To, čo je možno iné ako na iných predmetoch, že máme nutnú, ale nie postačujúcu podmienku získania hodnotenia lepšieho než FX, a to je vyplnenie evaluácie. Nakoľko máme záujem predmet zlepšovať z roka na rok a teda sledujeme evaluáciu, tak by sme boli veľmi radi, keby ste ju vyplnili zmysluplne, pretože na základe evaluácie sa aj mení predmet a teda ak ju nevyplníte, tak potom sa môže stať, že upadne a bude len horší. Ďalšou takou vecou je, že keď pridáme nejaké body, tzv. Bonusy, keď spravíme, tak sa nikto nesťažuje, všetci sú nadšení. No ale aby to bolo také vyvážené, tak nielen bonusy existujú, ale aj tzv. Malusy. No a tie vlastne nie sú zahrnuté, pretože bonus je niečo navyše, takže to sa nedá naplánovať a preto je to aj tak napísané, že môžu a nemusia byť podľa uváženia prednášajúceho cvičiaceho. A taktiež, keď uvidíme, že teda niekto nepracuje tak, ako by mal, tak nie len sa môže zlepšiť, ale aj zhoršiť to hodnotenie. To, čo je také fixné, sú dva testy počas semestra v rámci seminára. Budú vo štvrtok o 8. To kvôli tomu, že cvičenia budú v online fáze, budú iba dve miesto štyroch cvičení, tak ako ste dostali informáciu cez akademický informačný systém. No a aby ste teda všetci mali rovnaké podmienky, bude testík, tak všetci naraz, tak to bude prebiehať v rámci seminára vo štvrtok o 8 ráno. Bude to v polovičke semestra 6. týždeň a na konci semestra 12. týždeň. Skúška bude 60 bodová. 40 bodov je počas semestra, 60 bodov skúška. To, čo je vlastne aj ešte v tých, no, platí, tu na tej prezentácii sa snažím ísť rýchlo, ale v podstate ste dostali podrobné informácie o organizácii a platí to, že z každého testu počas semestra je potrebné, aby ste získali aspoň 7 bodov. Obsahom hodnotenia je pripravenosť cvičení, čiže to, čo máte robiť na cvičenia, to, čo bude na zápočtoch, tak to je cvičení, čo máte robiť doma, programov, a tak z toho bude. Všetky cvičenia sú konzultačné. Máme teda prednášku, kde sa nejaká teória hovorí, potom je seminár, kde budete mať informácie k prebranému učivu, aby ste vedeli vlastne tú praktickú časť, to cvičenie, nejakým spôsobom urobiť. No a potom budú cvičenia, ktoré sú konzultačné. To znamená, že sa očakáva, že počas cvičenia prídete, alebo teda
budete chcieť odpovede na niečo, čo vám nefunguje, nejde, alebo čo nie je, nebolo dostatočne vysvetlené, alebo čomu nerozumiete. To znamená, že sú konzultačné, tam nebudeme robiť to, že vysvetľovať nejakú látku, ale jednoducho, že budete prítomní a budete sa pýtať. Testy sú vedomostné a na prednáškach je potrebné, aby ste sa pripravovali na prednášky podľa pokynov. Čiže keď máte niečo naštudovať na ďalšiu prednášku, tak ak prídete nepripravení, tak môžete stratiť niť toho, čo sa prednáša a už sa to s vami bude viesť ďalej dole vodou. Takže toľko ku štruktúre a ku hodnoteniu predmetu. Ak máte nejaké otázky, tak sa teraz spýtajte a cvičiaci a teda pán asistent vám môže odpovedať na to, že čo a ako. No, tretou časťou je taký úvod teoreticky do operačných systémov, čiže trošku rozviniem to, čo bolo v prvej časti tej motivačnej a dúfam, že stihneme aj niečo z tej štvrtej časti. Čo máme také očakávanie od operačného systému? Tak potrebujeme, aby sa mnohé veci diali súčasne, alebo aspoň, aby sa vyvolávalo zdanie súčasnosti. Chceme prehrávať hudbu, chceme pozerať veci na internete, chceme písať dokument, chceme s niekým telefonovať. Jednoducho chceme viaceré veci robiť súčasne. Nie vždy sa to dá, ale vždy sa dá v súčasnosti vyvolať zdanie, že tie veci sa dejú súčasne. Takže toto očakávame, potom očakávame to, že keď máme tie zdroje systému, máme procesor, pamäť, disk, všetko možné, takže to bude rozdeľované pre tie aplikácie tak, ako potrebujú, aby správne fungovali. Chceme, aby nejaká aplikácia nemohla poškodiť ani celý systém, ani hardware, ani inú aplikáciu. Na druhú stranu chceme, aby bola nejaká možnosť komunikácie medzi procesmi. Takže tie požiadavky na operačný systém vieme zhrnúť do takých troch hlavných častí a to je multiplexovanie hardvéru, čiže prerozdeľovanie, izolovanie aplikácií a zároveň interakcia medzi nimi. Prečo ten multiplex? Mohli by sme mať nejaký operačný systém, kvázi, alebo ako to nazvať, teda nemuseli by sme mať na nejakom zariadení, ale mali by sme iba aplikáciu, ktorá by tam bola spustená, ktorá by priamo obsluhovala ten hardvér. Niektoré aplikácie takto fungujú. Napríklad nie každý mobil má operačný systém Android alebo nejaký iný, ale existujú alebo existovali aj zariadenia mobilné, ktoré využívajú vlastný operačný systém. Takzvaný, čiže je tam nejaká aplikácia, ktorá obsluhuje priamo ten hardware a nie je to všeobecne rozšírený a prenositeľný nejaký operačný systém na ľubovoľné zariadenie. Ak by sme mali len jednu jedinú aplikáciu, ktorú chceme spúšťať na zariadení, tak je vhodné v nejakých prípadoch takúto aplikáciu napísať, takú jednoúčelovú. To je ten prípad mobilných zariadení. Ale ak by sme mali nejaký všeobecnejší hardware, a tým je teda počítač, pretože ten je určený, osobný počítač, notebook je určený na všeobecné výpočty, tak tam nebeží len jedna jediná aplikácia, alebo nechceme mať iba jednu aplikáciu a preto potrebujeme mať niečo, čo nám dá možnosť využívať ten hardware celého výpočtového systému. Ďalším problémom je nielen to, že by nemohla aplikácia pristupovať ku hardvéru. Problémom je, že každý vývojár nejakej aplikácie by musel poznať špecifikáciu hardvéru a písať ovládač, ktorým by ovládal samotné zariadenie a to je, si myslím, že dosť nemysliteľná situácia. Okrem toho, ak by bolo tých aplikácií viacej, ktoré by bežali, tak by museli sa správať slušne. To znamená, že by museli medzi sebou spolupracovať. Musel by lobbyť o nejaký kooperatívny multitasking, ktorý je dnes veľmi v popredí a je jadrom asynchronného programovania, s ktorým ste sa možno už stretli niekde a
Kto bude chcieť, tak sa môže stretnúť ešte v rámci inžinierského štúdia a v rámci predmetu paralelné programovanie. Takže ak by nebola tá aplikácia slušná, tak potom by mohla nejaký zdroj obsadiť natrvalo a ostatný by ho neuvoľnila, napríklad procesor. No ale aplikácie sú často plné chyb, nielen úmyselných, ale neúmyselných. Takže potrebujeme nejakého arbitra, niečo, čo nám bude robiť spravodlivý a bezpečný prístup ku hardveru. Prečo teda chceme zasa na druhej strane tú izoláciu? Bo chceme zachovať aj spravodlivosť pri prideľovaní hardveru, aj chceme tú bezpečnosť dosiahnuť. Bezpečnosť nielen aplikácie, ale samotného hardveru, aby aplikácia nezničila celé zariadenie. Napríklad, ak by sme umožnili nejaké aplikácie priamy prístup k disku, tak náhodným prepisom alebo nejakou chybou v programe, teda v tej aplikácii, by sa mohlo stať, že sa porušia metadata na tom disku a tým pádom bude nečitateľný a nebudeme môcť získať už žiadne údaje z tohto disku. Takže aby sme zabránili aj takýmto chybám, tak je potrebné, aby bol nejaký dobrý, bezpečný, dôveryhodný program, ktorý by robil sprostredkovateľa medzi aplikáciou a údajmi, ktoré chce z disku. Výhody tej izolácie sú, že máme abstraktnejší prístup pomocou služieb, vyvolania služieb operačného systému a že neprichádza ku chybe pri práci s hardverom. Interakcia. Potrebujú častokrát aplikácie aj medzi sebou komunikovať, nejakým spôsobom interagovať a to sa dá riešiť viacerými spôsobmi. Operačné systémy poskytujú mnohé mechanizmy, alebo teda viaceré. Tu sú spomenuté v prezentácii 3. Môžu to byť súbory, cez ktoré sa prenášajú údaje, alebo priamo cez pamäť RAM, alebo pomocou siete. Na cvičeniach budeme pracovať ešte s ďalším mechanizmom, ktorý tu nie je spomenutý, a to sú tzv. Rúry. Počas predmetu budeme častokrát spomínať rôzne priestory. Užívateľský priestor, user space alebo priestor jadra. Izolácia medzi jednotlivými aplikáciami si vyžaduje to, aby bolo definované presne nejaké prístupové body ku službám jadra. A oddelenie aj samotného behu aplikácie jadra operačného systému od aplikačných programov. A preto sa vlastne nechceme, aby aplikácia pristupovala priamo k tým údajom, ktoré sú riadiace, ku ktorým má prístup len to jadro operačného systému, to, čo vlastne robí toho sprostredkovateľa medzi všetkými aplikáciami a hardverom. A väčšina hardveru a moderné procesory teda poskytujú takú hardverovú podporu ochrany, aby vlastne sme rozdelili, čo môže robiť aplikácie a čo môže robiť operačný systém. A tým prichádzame k rozdeleniu, že tie moderné procesory poskytujú minimálne také dva režimy činnosti, a to je kernelovský mód, kernel mód, kde sú povolené všetky inštrukcie, a potom je user mód, kde nie všetky inštrukcie sú povolené. Ak aplikácia vyvolá nejakú inštrukciu, ktorá nie je povolená v tomto režime, tak sa vyvolá tzv. Výnimka a operačný systém má možnosť reagovať na túto situáciu a zväčša reaguje tak, že tej aplikácii prehovorí priamo do duše tým, že ako tu môžete čítať, zneutralizuje jej existenciu. Takže nie je povolené obyčajným aplikáciám, aby spúšťali špeciálne inštrukcie, ku ktorým má prístup len jadro operačného systému, aby mohlo robiť prostredníka medzi aplikáciami a hardverom. Takže aplikácia, ktorá beží v režime user mode, alebo máme program, ktorý beží v režime kernel mode. Máme user space, kernel space. Program, ktorý beží v tom móde kernel space, tak tomu hovoríme v skratke kernel, jadro operačného systému. No a čo všetko má v tomto jadre bežať? Tak ak všetky služby sú implementované v jadre, všetky, na ktoré si len človek zmyslí, tak sa jedná o tzv. Monolitické jadro, kde všetko tam je a
Výhodou je, že priamo môžu medzi sebou tieto jednotlivé časti jadra komunikovať. Nevýhodou je, že je strašne veľké jadro, je komplexné a potrebujete dobre špecifikové rozhrania, aby boli uzavreté, modulárne, aby to bolo nahraditeľné, vymeniteľné, neviem čo všetko. V prípade chyby totiž to hrozí pád celého systému. Ak máme ale minimálnu funkcionalitu v jadre, tak sa jedná o tzv. Mikrokernel. Mikrokernel zväčša iba spúšťa aplikácie a posiela tzv. Správy serverom. Server je špeciálna aplikácia, ktorá nebeží v móde jadra, ale nie je to ani obyčajná užívateľská aplikácia. Pri mikrokernel sa zväčša využívajú aj ešte ďalšie módy procesorov, toho hardwareového nejakého izolovania. Hovoril som pred chvíľkou, že štandardne procesory majú aspoň dva módy kernel a user, ale napríklad Intel poskytuje 4 módy činnosti, tak vlastne služby serverov môžu bežať v nejakom ďalšom móde a sprostredkovávajú služby pre bežiace aplikácie užívateľov. Takže v tomto prípade, keď je urobený mikrokernel, tak tam sa dá minimalizovať množstvo chýb, pretože je oveľa menší ten zdrojový kód. No a ak zlyhá niektorý zo serverov, je tam chyba, tak ľahšie sa v ňom hľadá chyba a nájde sa opravy ako v celom kerneli, keď je monolitické. Pretože tam tá chyba sa môže šíriť a môže byť schovaná, takže veľmi ťažko sa nájde. Linux je monolitické jadro, ale napríklad grafický subsystém ten beží v užívateľskom priestore. To je taká zvláštne, že všetko ostatné je tam napchaté a tento subsystém je vyňatý von. No a XV6, na ktorom budeme pracovať, je taktiež monolitické jadro, ale má tak málo služieb, že je menšie ako mnohé mikrojadra. Ako ste mohli vidieť, tak má 4400 riadkov kód tohto jadra. No, poslednou časťou prednášky je už vrhnutie sa priamo na to, čo aj môžete robiť na cvičeniach, čo je využívať systémové volania služby. Na cvičeniach, alebo teda XV6 je napísaný v jazyku C, alebo Assembler, budeme využívať predovšetkým jazyk C. A teda cieľom prvých cvičení je napísať nejaké užívateľské programy, ktoré budú využívať služby operačného systému na dosiahnutie nejakého cieľa. Bližšie o tom bude na seminári a na cvičeniach reč. Takže ja vám teraz skúsim predstaviť nejaké základné systémové volania, s ktorými vlastne môžete počítať pri implementácii úloh a teda aj trošku, aby sme pochopili, ako funguje jadro operačného systému z pohľadu, keď chceme ísť na tú najnižšiu úroveň programátora a využívať systémové volanie ako služby. XV6 sleduje tradičný návrh Unix-like systémov, takže je v súlade s Unixovými systémami a je dobré, ak budete počas semestra študovať kapitoly, ktoré vlastne vám ponúknem v rámci prednášky, že si do ďalšej prednášky teda pozriete, pretože tam je to vysvetlené, to čo aj prezentujeme v rámci seminárov, cvičení a prednášok, ale lepšie možno, aby ste sa k tomu mohli vrátiť, čo a ako funguje. Prečo Unix? Pretože je dobre dokumentovaný, široko nasadený. XV6 beží na hardwareovej architektúre RISC-ovskej a kvôli tomu vlastne potrebujeme virtualizačný nástroj, používame QEMU, aby sme ho mohli spustiť. Ako vyzerá také spustenie, si môžeme pozrieť. Ak si stiahnete z Gitu XV6, tak potom ideme do priečníka XV6 a zostavíme si teda
jadro XV6 pomocou príkazu make a pomocou príkazu make qemu spustíme cieľ qemu, to znamená, že sa nám spustí virtualizačný nástroj a všetko je tak nastavené, aby sa nám aj spustilo jadro systému. Keď sa prvýkrát spúšťa, tak sa zostavia ešte užívateľské programy, všetky, ktoré sú implementované v tomto systéme. A ako vidíme, znak dolára na začiatku riadku. Na začiatku riadku máme tento znak dolár je tu. A môžeme teda vidieť, že sa tu nachádza, hej. No. Tak. Čo máme k dispozícii? Keď zadáme príkaz ls list, vylistuje sa nám teda obsah priečinka a vidíme, že aké všetky programy alebo súbory sú k dispozícii v rámci spusteného operačného systému XV6. K niektorým z týchto programček sa za chvíľku vrátim v rámci toho, ako budem postupne prechádzať jednotlivé systémové volania, s ktorými vás budem oboznamovať. Takže toto bolo spustenie a môžeme sa vrátiť do prezentácie. A ako prvý príklad systémového volaní je súbor, zdrojový súbor copy.c, ktorý nič iné nerobí, iba kopíruje to, čo napíšeme na vstupe z klávesnice, tak na výstup skopíruje na monitor. Jedná sa o úplne taký jeden z najjednoduchších programov, čiže napíšeme na klávesnicu a ono sa to vlastne dá na výstup. Je napísaný v jazyku C ako všetko ostatné a využívajú sa v ňom dve systémové volania, read a write. Prvým argumentom systémového volania read je tzv. File descriptor, čiže popisovač toho, že je z akého súboru chceme čítať. Ten prvý argument, ten file descriptor, informuje jadro, že o aký súbor sa jedná. Ten súbor už musí byť otvorený. Nemôže to byť súbor, ktorý je neotvorený, pretože z takého súboru sa nedá čítať a vtedy nastane chyba, ktorú treba vhodným spôsobom spracovať. V Unixových systémoch je takmer všetko súbor, ale žiaľ nie je všetko súbor. Súborom je teda v prvom rade klasický súbor na disku, ale aj adresár, aj zariadenie, disk napríklad je súbor, myš je súbor, klávesnice je súbor, sieťový socket je súbor, to je mnohé veci sú súborom. To, čo nie je súbor, tak to nás na tomto predmete nezaujíma, ale v praxi to prináša častokrát problémy. Napríklad užívateľia Unixových systémoch nie sú dostupní pomocou súborov, takže to prináša potom pri riešení bezpečnosti a bezpečnostných politík trošku problémy. No, proces. Proces, čo je to proces? Proces je spustený program. Jednoducho povedané, keď máme na disku uloženú nejakú binárku, ktorá je vykonateľná, spustiteľná, tak proces je to, čo už je aktívne v pamäti. Je to načítané v pamäti a k tomu sa spájajú aj metadata k behu toho programu v rámci operačného systému. Je taký proces, má nielen svoj kód, ktorý nielen kód, ktorý sa vykonáva a nielen dáta, ktoré sú inicializované, ale ešte aj ďalšie informácie sú s ním späté v operačnom systéme a jednou z tých informácií sú aj otvorené súbory. Nejaký program, proces môže mať otvorených veľa súborov a môže tých deskriptorov teda viacej využívať. To, čo je potrebné vedieť, že file descriptor s číslom 0 je štandardný vstup, zväčša klávesnica.
File descriptor s číslom 1 je štandardný výstup, zväčša monitor, a file descriptor s číslom 2 je štandardný chybový výstup, zväčša tiež monitor. Rozdiel medzi štandardným výstupom a štandardným chybovým výstupom je ten, že štandardný výstup je bufferovaný, štandardný chybový výstup nie je bufferovaný, to znamená, že okamžite sa vyflušne to, čo zadáte vypísať, tak ide okamžite na ten monitor, alebo teda tam, kam smeruje tento deskriptor. A kdežto ten štandardný výstup je zväčša ešte nejakým spôsobom kešovaný a bufferovaný. Druhým argumentom systémového volania read je pamäťové miesto. Pamäťové miesto, kam sa majú uložiť údaje, ktoré sa načítajú zo súboru. Pri systémovom volaní write máme prvý argument rovnaký, čiže je to file descriptor, že kam chceme zapisovať, a druhým argumentom je pamäťové miesto, kam sa zapíšu údaje, skadiaľ sa zoberú údaje, ktoré chceme zapísať do súboru. Ak write, keď používame, tak chceme zapisovať do súboru a preto musíme údaje z niekadiaľ zobrať. Tretím argumentom je veľkosť, počet bajtov, ktoré chceme načítať alebo ktoré chceme zapísať. Implementácia systémového volania read a write je tak urobená, že možno načítať pri read možno načítať menej, ale nikdy nie viac bajtov, ako je špecifikované tretím argumentom. Podobne pri zápise, že sa môže podariť zapísať menej, ale určite nie viac. Takže to je také maximálne obmedzenie. Návratová hodnota systémových volaní je počet načítaných alebo zapísaných bajtov podľa toho, či použijeme read alebo write, alebo chybový kód. Zväčšie je to teda, ak sa všetko podarí, tak je to ten počet načítaných, zapísaných bajtov. Obidve systémové volania vôbec neriešia formát údajov. Unixové systémy, tie vstupno-výstupné systémové volania Unix-like systémoch sú definované tak, že vlastne sa využíva binárna podoba. Jednoducho je to prúd bajtov. 1 byte je 8 bitov. A interpretáciu tohto prúdu bajtov robí každá aplikácia zvlášť. Interpretáciou znamená, že čo znamená, že to není štruktúrované. Jednoducho, keď použijeme read a write, tak to není po nejakých blokoch, alebo vždy tam máme ten tretí argument, kde povieme, že koľko načítavame, a ten druhý argument je pamäťové miesto, buffer, ktorý je v C-čku definovaný ako ukazateľ na pole bajtov. Takže teraz si pozrieme ukážku behov aplikácie Copy.c. Copy.c. Cieľom programu je skopírovať vstup na výstup. Štruktúra programu je veľmi jednoduchá. Máme funkciu main, ktorá sa nám spustí. Máme definovaný buffer. A máme tu nekonečný cyklus a budeme neustále čítať. Tu je systémové volanie read. Budeme čítať z file deskriptora číslo 0. Už by sme mali vedieť, že 0 je štandardný vstup. To znamená zväčša klávesnica. Prečo zväčša, tak to sa snáď ešte dozvieme koncom prednášky. Takže to nemusí byť len klávesnica. Ale zväčša je to klávesnica. Načítame údaje zo súbora, načítame do buffera. A maximálny počet bajtov, ktoré vieme načítať, je veľkosť buffera, a to je 64 bajtov. Ako náhle načítame 0 bajtov alebo menej, menej znamená chybu, 0 znamená koniec súboru, tak sa preruší tento cyklus a čítanie. V opačnom prípade, keď teda sme niečo načítali, čiže n, hodnota n, počet načítaných bajtov je nenulová, je kladná, tak keď máme kladný počet tých znakov, tak zapíšeme pomocou systému volania write na štandardný výstup, jednotka je štandardný výstup, obsah
buffera, koľko vypíšeme, toľko, koľko sme načítali n bajtov. Keď už teda skončí cyklus, tak zavoláme systémové volanie exit, ktoré korektným spôsobom informuje jadro operačného systému o tom, že aplikácia, táto naša aplikácia, chce skončiť svoju činnosť. S návratovým kódom 0. 0 je zvolená, som zvolil, jednoducho som ju tam dal, tam môžete dať ľubovoľný kód, dal som 0. No, pozrime si, ako to bude fungovať. Spustíme jadro ISV6. Nachádza sa nám tu aj program copy. Áno, nachádza sa nám tu. Takže môžeme spustiť program. A teraz píšem na konzolu. Vidíme, že to, čo napíšem na riadku, tak to sa aj zopakuje na výstup. Ukončím stlačením Ctrl D. To je špeciálny znak, ktorý vysiela symbol u konca súboru. No a tým pádom sa nám ukončí cyklus a skončí aplikácia. Takže to bola ukážka systémového volania read a write v aplikácii copy. Skadial sa ale tieto deskriptory berú. Sme použili read a write. Read čítanie z deskriptora 0, write zápis do deskriptora 1 a už som spomínal, že musia byť otvorené. Tak akým zázrakom sú tieto súbory otvorené, tie 0, 1, 2? Alebo keď chceme nejaký súbor do nejakého súbora zapisovať, súboru chceme niečo zapísať, tak skadiaľ sa zoberie ten popisovač. Ako nastavíme hodnotu deskriptora, ktorý chceme otvoriť nejaký súbor, do ňoho niečo zapísať. Tak máme ako príklad ďalší programček open.c, kde budeme vytvárať súbor. Takže pozrime si, ako to bude fungovať. Ide ďalšia ukážka. Spustíme si QEMU. Máme tu open. Spustíme program open a niečo to spravilo. Spravilo to také niečo, že predtým tu nebol súbor output.txt a zrazu tu je. Keď si ho dáme vypísať pomocou programu cut, vieme vypísať obsah nejakého súboru a tento program už je implementovaný v XV6, tak pekne vypíšeme output.txt obsah súboru a vidíme, že je tu reťazec ahoj sviete. Poďme sa pozrieť na kód programu open. open.c. Program open.c je veľmi jednoduchý. Použijeme systémové volanie open, kde špecifikujeme prvým argumentom, že kde dáme meno súboru, ktorý chceme otvoriť. A druhým argumentom sú príznaky, za akými chceme tento súbor otvoriť. Tieto príznaky sú definované v hlavičkovom súbore kernel fctlh. A vidíme, že máme príznaky na čítanie iba, read only, na zápis iba, write only, read write, vytvorenie súboru a skrátenie súboru, keď už existuje nejaký obsah súboru a chceme ho otvoriť na zápis, či chceme vynulovať obsah alebo nie.
A ako vidíme v ukážke aplikácie, tak sa tieto príznaky môžu navzájom kombinovať. Niektoré, aby to dávalo zmysel. V našom prípade chceme iba na zápis a chceme vytvoriť súbor. To znamená, že sa nám vytvorí nový súbor output.txt, do ktorého budeme chcieť zapisovať. Ako druhé systémové volanie zavoláme write. Vyvoláme write zápis do súboru. Ako vieme, že do súboru? Pretože systémové volanie open nám vráti identifikátor, ten deskriptor súboru, ktorý sme požadovali otvoriť na zápis. Čiže návratovú hodnotu open uložíme do premennej typu integer, file descriptor si upomenujeme, aby bol program ľahko čitateľný a potom ju použijeme v ďalšom volaní write. Ako identifikátor súboru bude teda to, čo nám vrátil open a zapíšeme reťazec ahoj sviete a má 14 znakov, pretože za výkričníkom ešte je znak nového riadku. Ako tretie systémové volanie, každá aplikácia užívateľská, keď chceme korektne ukončiť, tak treba zavolať exit systémové volanie. Možno sa spýtate, že ak ste programovali teda niekedy systémové, ak ste používali systémové volanie v Linuxe, ste robili aplikáciu, tak ste nikdy exit nepísali, že prečo to tu robíme? No pretože ak používate nejaké iné operačné systémy, alebo teda povedzme si Linux, tak tam využívame štandardnú knižnicu jazyka C a táto robí za nás. Tam, keď máme funkciu main, tak to vôbec nie je prvá funkcia, ktorá sa vôbec zavolá v programe. Ešte predtým, kade čo iné sa vyvoláva, inicializuje. A takisto, keď vám končí funkcia main, nie je posledné to, čo sa tam spraví, ale ešte sú ukončovacie kadejaké veci a medzi inými to lipcečko spraví aj vyvolanie, systémové volanie exit, aby sa korektne informoval operačný systém o ukončení aplikácie. Ak máte teda nejaké otázky, tak s nimi sa obráťte na Roderika. Vrátim sa do prezentácie teraz. Naspäť. Ten file descriptor, ktorý nám vráti systémové volanie open, je celé číslo a platné deskriptory sú od nuly. To znamená, že začína to od nuly pekne. A file descriptor je v podstate indexom do tabulky procesu. Každý proces má vlastnú tabulku a položky v tabulke sa dajú indexovať. Máme začiatok tabulky, aký máme začiatok, tak vieme, že na prvom mieste index 0, lebo sme v C-čku. V C-čku sa robí najľahšie, ale nie len preto, ale je to prebraté teda tak, že jednoducho index 0 je prvá pozícia, potom máme index 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. A o túto tabulku sa stará vlastne samotné jadro operačného systému. Ono vyplňa záznamy v tejto tabulke. Čiže nie priamo užívateľský proces môže zmeniť nejaké záznamy, pretože sa jedná o údaje v jadre operačného systému, kam nemôže zasahovať. Ale aby aplikácia vedela povedať, že s ktorým súborom chce pracovať, tak operačnému systému dá index do tabulky. Operačný systém sa pozrie do tabulky na tom indexe a vie, že či to je platný alebo neplatný deskriptor, či už bol otvorený tam súbor alebo nie, či je ten platný záznam alebo nie. Každý proces má teda vlastnú tabulku a v rôznych procesoch tá istá pozícia, ten istý index môže ukazovať úplne inám, aj teda zväčša ukazuje. To, chcem upozorniť na to, že keď som ukazoval teraz tie programčeky, tak tam vôbec nerobí kontrolu návratových hodnôt systémových volaní. Príklady na prednáške sú teda veľmi zjednodušené, aby sa nekomplikoval kód a aby ste tam videli tú funkcionalitu, ale v programčekoch, ktoré budete robiť na cvičeniach, odporúčame, veľmi vrelo odporúčame spolu s Roderikom, aby ste robili vždy kontrolu, pretože sa vyhnete tomu, že prečo ten program nefunguje tak, ako má. Príklad nejakej kontroly môžem ukázať. Takže
ako je to implementované. Vim user napríklad, ako je robený cut, tak si všimníme, že systém volanie read čítame, pokým niečo načítame. Takisto write, keď zapíšeme n polo n bytov, tak očakávame, že n bytov bude zapísaných. Keď sa to nerovná, tá návratová hodnota write nám vráti počet úspešne zapísaných bytov, tak v tom prípade sa vypíše na štandardný chybový výstup, to je dvojka, že bola nejaká chyba zápisu. Takže takto tu na môžete vidieť také ošetrenie. Takisto máme open tu nižšie. Systém volanie open. Ako náhle je návratová hodnota open menšia ako 0, tak prišlo ku chybe. A treba to nejakým spôsobom ošetriť. Takže to bola taká ukážka ošetrovania chýb. No a open už som ukázal príkladík, aj cut, a teraz ešte by sme mali ukázať, čo tá tabuľka deskriptorov, ako to teda súvisí s procesom. Dúfam, že sa mi to nejako podarí tu nás manažovať. Takže máme teraz dva procesy, dajme tomu, v systéme. A štandardne máme proces teda 1, 4, 2, 1 a máme tu na proces 8, 8, 4, 1. Na ľavej strane tohto obrázku vidíme user space, v ktorom nám bežia aplikácie. Každá aplikácie, teda procesy, sú identifikované jednoznačne svojim číslom. Celé číslo to je. A sú oddelené. Čiže jednoducho nemôžu zasahovať jedna aplikácia do druhej. To je znázornenie tým, že sú tu vyfarbené tie štvorčeky a máme tam procesy. Teda proces 1, proces 2. Na strane kernelu máme kernel space, tak jadro operačného systému si udržia veľa informácií spätých s chodom celého výpočtového systému, a ak nejaké procesy bežia, tak aj veľa informácií o procese, o procesoch. V prvom rade máme tabuľku procesov, teda čo sa týka procesov, tak musíme mať nejaký zoznam. V tomto prípade ako ukážka máme tabuľku procesov a v tej tabuľke teda tie jednotlivé záznamy prislúchajú nejakým procesom a vidíme, že teda tu máme proces s identifikačným číslom 1421 a 8841. Ako ďalšia informácia, ktorá je spätá s procesom, tak je to, ako som už spomínal, že máme, každý proces má vlastnú tabuľku deskriptorov. Deskriptorov otvorených súborov. No, ak spustíme aplikáciu štandardným spôsobom, zatiaľ si tak povedzme, tak ako som hovoril, prvé tri deskriptory 0, 1 a 2 sú špeciálne a sú otvorené v každej aplikácii, v každom procese. 0, 1 a 2. Nula je štandardný vstup, jednotka štandardný výstup a dvojka štandardný chybový výstup. Tie deskriptory, to sú tie čísla 0, 1, 2. To sú indexy. Znovu si treba uvedomiť, že sú to indexy do tabulky deskriptorov a v tejto tabulke sa nachádza odkaz do... Zväčša je to tak robené v systémoch, že je to odkaz na tabuľku otvorených súborov systému. Takže tu na teraz, že napríklad, takto si to dáme.
Ďalšiu bublinku som si dal, to sme nechceli, ale toto nám možno pôjde. Áno, takto. Že 0 nám ukazuje, je spätá s nejakým súborom, o ktorom si drží jadro operačného systému informácie. Drží si informáciu o tom, že aký je stav, to znamená, v akom režime je otvorený. Tak keď to máme štandardný vstup, tak to bude na čítanie, čiže tu na bude R-ko read, dajme tomu. Potom tu môže byť offset, to znamená, že kde sa v tom súbore nachádzame. Potom tam môže byť počet referencií, že koľko, z koľkých miest sa odkazuje na tento otvorený súbor. Čiže keby sme mali napríklad klávesnicu, tak z týchto pekne dvoch, tak tu máme z dvoch procesov na ten istý súbor, ktorý nám reprezentuje klávesnicu a budeme tu mať počet referencií 2. A ešte je tu odkaz na samotné zariadenie. V rámci abstrakcie v operačných systémoch to ešte nie je úplne také priamočiare, pretože aké máme otvorené súbory, tak ešte samotný ten súbor, ešte tu máme nejakú medzivrstvu, ale zatiaľ to nás nezaujíma, takže toto akože ukazuje na klávesnicu. Hej. Klávesnica. Keby sme mali monitor, máme ďalšie zariadenie, tu je monitor. Tak, tu budeme mať odtiaľ to pekne. No, to bude sem ukazovať. A štandardný výstup zasa, to si dám teda inou farbou. Z jedného procesu štandardný výstup z druhého procesu. No. Ak použijeme nejaké systémové volanie open, ak použijeme teda systémové volanie open v rámci procesu, čiže tu na, keď spravíme open, otvorí sa nám súbor, tak jadro operačného systému prehľadáva v procese 8841, pretože tu máme 8841, takže 8841 si musíme pozrieť tabuľku, tak prehľadáva záznamy. Toto je použitý záznam, toto je použitý záznam, aj toto je použitý záznam, tie prvé tri sú využité. Tak prehľadáva tabuľku deskriptorov a nájde prvý voľný záznam, ktorý nie je použitý. Prvý voľný. Prvý voľný je na pozícii na indexe 3 a preto tu bude odkaz na súbor, ktorý sme otvorili pomocou systémového volania open. A do užívateľského procesu sa vráti hodnota 3 index do tabuľky deskriptorov. No a to nám ukazuje teda na nejaký súbor, počet referencií 1, offset 0, ešte na začiatku sme súboru, a status to už podľa tohto, že aké sú tu príznaky, tak tu nám budú aj nastavené príznaky, s akými chceme otvoriť ten súbor. Takže takto nejako to funguje. A teraz si zoberme situáciu, že my sme si to ešte ináč ukázali. Že proces 8841 má štandardný vstup presmerovaný. Toto sme ešte nemali, ale presmerovanie znamená, že štandardný vstup, to znamená deskriptor s číslom 0,
že nebude ukazovať na klávesnicu, ale že bude ukazovať na súbor, ktorý chceme. Nejaký for.txt. Tu máme, toto bude for.txt a chceme, aby štandardný vstup, teda nebola klávesnica, ale tento súbor. Tak takýto stav, keby sme chceli znázorniť, je v procese, dajme tomu, že toto je to 8841, tento proces, tak ten nám bude ukazovať na ten súbor, to bude ukazovať niekam, napríklad sem. Je to vstup, čiže miesto štandardného vstupu, čiže to musí byť načítanie, než by sa to nepodarilo. Niekde v súbore sa nachádzame na nejakom offsete, počet referencií 1 a ukazuje nám to skutočne na tento for.txt. Takže keby sme chceli, aby štandardný vstup neukazoval na klávesnicu, ale aby ukazoval na súbor nejaký, z ktorého chceme čítať údaj miesto klávesnice, tak sa to dá docieliť. To, ako sa to docieli, tak to za chvíľočku ukážem aj programátorsky, že akými sekvenciami systémových volaní to dosiahneme. No, tak to asi by bolo zatiaľ k tomu. Je taktiež možné ináč, že v rámci jedného procesu budú viaceré položky ukazovať na ten istý súbor. Takéto niečo je možné. A k tomu sa teda za chvíľku dostaneme. No, čo všetko sa urobí pri tom systéme volaní open, napríklad. Zoberme si len taký príklad, lebo asi tam je veľmi veľa udalostí, ktoré sa dejú v systéme. A z pohľadu používateľa ide iba o akože funkciu. A v skutočnosti sa vyvolá špeciálna inštrukcia, ktorá vyvolá výnimočný stav a na ten reaguje potom jadro operačného systému. Je to nejaká špeciálna inštrukcia. Čo sa spraví? Sa musia uchovať všetky registre procesora, pretože sa ide z bezpečnostných dôvodov, sa ide, musí oddeliť ten beh aplikácie v user space od behu aplikácie v jadre. Aby aplikácia nejakým spôsobom nezasahovala do behu aplikácie jadra, do kernelu, tak vlastne musí hardware niečo urobiť a to vlastne odloží všetky registre procesora aplikácie, zvýši úroveň oprávnení procesora, aby sa mohlo vykonávať ten špeciálny kód jadra, zabezpečí sa správne zavolanie vstupného bodu do jadra operačného systému. Vstupným bodom sa chápe inštrukcia, ktorá sa má začať vykonávať. Vyvolá sa funkcia na spracovanie toho, čo požaduje používateľ, spracovanie napríklad služby open. Samotná tá funkcionalita môže chvíľu trvať, pretože ak sa robí s diskom alebo po sieti, ak niečo má ísť, tak to chvíľu môže trvať. No a potom pri návrate do aplikácie sa musia obnoviť registre procesora pre bežiacu aplikáciu. Musí sa znížiť úroveň oprávnení procesora, aby aplikácia nemohla zasahovať do kernel spaceu. No a obnoví sa beh procesu v užívateľskom režime. Toto je veľmi, veľmi zjednodušené a takto to funguje. Teda, to je taká schéma, ktorá funguje pre väčšinu architektúr. No ale ešte je tam veľmi veľa podrobností, ktoré teraz neriešime. Aká je tá inštrukcia, ktorá sa vlastne vyvoláva, tak to si môžeme pozrieť v assemblerovských súboroch, keď sa nám už preloží samotná aplikácia, napríklad ten OpenC, keď si pozrieme aplikáciu. User open.asm,
Tak to už je výstup prekladu do Assemblerovského kódu a tu si môžeme pozrieť veľa zaujímavých vecí. Máme tu aj C-čkovský kód, aby sme videli, ako sa vlastne prekladá do inštrukcií. Čiže napríklad taký vstup do funkcie main, máme tu 4 inštrukcie, ktoré nám nejakým spôsobom nastavia zásobník a nejaký prolog tej funkcie. Potom tu máme systémové volanie open. Ako sa nám preloží do assembleru? Že sa nám uloží nejaká konštanta load integer do registra A1, potom sa nám nejakým spôsobom nastaví a teda ďalšie registre, ktoré slúžia na vyvolanie funkcie. Vidíme, že je tu teda nejaký skok na adresu 2EE. Takže keď si pozrieme adresu 2EE, tak máme tu ešte poznámku, že je to vyvolanie systémové volania open. Čo sa tu robí? Sú tu dve inštrukcie. Load integer do A7 daj 15 a vyvolaj inštrukciu ECAL. ECALL. To je tá špeciálna inštrukcia. Vyvolanie tejto inštrukcie vlastne vyvolá výnimočný stav prechodu do jadra operačného systému, kde sa vyžiada obsluha systému volania. Keď si pozrieme kernel syscall.h, tak vidíme, že 15, číslo 15 je open a preto vidíme aj tu na tú hodnotu 15. Že do nejakého špeciálneho registra, špeciálne do nejakého registra sa uloží hodnota 15 a v jadre operačného systému potom z toho registra sa už vyzdvihne tá hodnota, aby jadro vedelo, že o aké systémové volanie sa jedná. Je to 15 sysopen. No. Takže to by bolo vyvolanie tej špeciálnej inštrukcie. Keď sme sa dostali až sem, tak upozorňujem, že do budúcej prednášky si prečítajte prvú kapitolu z knižky, ktorá je tu uvedená, ktorá je teda potrebná pre to, aby ste lepšie porozumeli tomu, o čom hovorím. To vlastne všetko je tam napísané a môže to byť aj také, aby vám to objasnilo, že o čom sa tu rozpráva. Jedná sa o knižku, ktorú tu mám, kapitola 1, rozhranie operačných systémov, od stránky 9 po 20, je tu všetko popísané o systémových volaniach, o deskriptoroch, o rúrach, súborový systém a potom je tu aj cvičenie. Takže toto vám odporúčam si pozrieť, prečítať do budúcej prednášky a pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalším systémovým volaním a to je fork. Systémové volanie fork slúži na vytvorenie nového procesu v systéme. Začneme tým, že čo je shell. Keď spustíme samotný systém XV6, tak sa nám zjaví ten znak dolárika. No, sa k tomu vráťme. Čiže máme kvemu a spustí sa nám dolárik. Vidíme, môžeme tu niečo písať. Shell, to je rozhranie, konzolové rozhranie pre interakciu s operačným systémom. V našom prípade indikáciou toho, že môžeme komunikovať s jadrom operačného systému, je práve ten znak dolára na začiatku. Keď máme nejaký štandardný operačný systém Linux, tak tiež tu máme dolár a môžeme tu mať ešte kadečo predtým napísané. To už sa dá všelijako nastavovať, ale ten princíp je ten istý. Aj toto je shell. Je spustený a môžem interagovať, môžem spúšťať príkazy. Napríklad make kvemu spustím, alebo vim som predtým spustil. Takže shell je
program, utilitka, aplikácia, príkazového riadku, ktorá je určená na komunikáciu, a jedná sa o pôvodné rozhranie, ktoré bolo navrhnuté pre komunikáciu s operačným systémom v rámci systému Unix. Väčšina systémových volaní je dosiahnutelná práve pomocou tohto programčeku, vďaka tomu, že je implementovaných v rámci operačného systému viacero aplikácií alebo veľa aplikácií, ktoré tieto systémové volania implementujú. Keď zadáme nejaký príkaz v tomto programe Shell, tak sa zväčša vytvorí nový proces. V rámci systému XV6 sa vždy vytvorí nový proces. V rámci štandardných operačných systémov, ako je Linux, tak sa vám nemusí vytvoriť proces, pretože tie príkazy môžu byť integrované priamo už v tom programe Shellu samotného. Ale my teda sa venujeme ukážkovej implementácii Unix-like systému XV6, takže platí, že sa nám vytvorí nový proces. Čiže napríklad, keď zadáme echo ahoj, tak sa vytvorí nový proces, ktorý nám to vykoná. Čiže spustíme QEMU, echo, ahoj. Vytvoril sa nový proces, ktorý nám spustil aplikáciu echo, ktorá vypisuje všetky argumenty, ktoré sa jej zadajú, tak vypíše na štandardný výstup. Ako vlastne vznikne takýto nový proces, tak na to je použité práve systémové volanie fork. Prečo fork, prečo vidlička? Lebo ten proces sa rozdvojí. Urobí sa identická kópia, urobí sa klon. Na tom mieste, kde sa vyvolá systémové volanie, tak sa rozdvojí. Čo znamená rozdvojenie? Vyvolá sa služba operačného systému. To znamená, že nám riadenie, ten tok, to vykonávanie inštrukcií prejde do jadra. Ako som spomínal pred chvíľkou, tak sa nám uloží stav procesu, všetky registre sa nám niekde odložia pri tom prechode a ide sa vykonávať kód v jadre. Kód v jadre nám vytvorí identickú kópiu užívateľského procesu a od toho okamihu musíme odlišovať, čo je rodičovský a čo je detský proces, keď sa teda úspešne podarí vytvoriť. Bo ešte z rôznych dôvodov sa to nemusí podariť a vtedy príde ku chybe. Ale predpokladáme, že sa všetko podarí, tak od toho okamihu musíme vlastne rozlišovať rodiča a detský proces, pretože sa nám vytvorí klon. A my vlastne nevieme, nevedeli by sme, že ktorý je ktorý, ale to potrebujeme častokrát vedieť, aby sme vedeli ten náš program, keď píšeme, aby sme vedeli určiť, čo má robiť rodičovský proces a čo detský. Skopíruje sa teda všetko, čo sa len dá o tom procese a je iba jedna jediná odlišnosť, a to proces, identifikačné číslo procesu. Novovytvorený proces dostane nový identifikátor a rodičovský proces, čiže ten, ktorý vyvolal to systém volanie fork, tak ten tomu ostane nezmenený, pretože počas celého behu procesu v systéme sa identifikátor nemení. To by bolo veľmi smutné, keby sa náhodne menil, alebo ľubovoľne. Takže sa nemení a nový proces bude mať nový PID a rodičovskému ostane. Ako potom ale odlíšime vôbec toho potomka a ako sa zrodí, ako vlastne začne fungovať ďalej? Špecialitou systému volania fork je to, že raz sa zavolá, čiže v rodičovský proces zavolá fork, ale dvakrát sa z neho vyjde. To je také zvláštne, treba to pochopiť, treba to správne uchopiť, premyslieť a domyslieť, že čo to znamená. Znamená to to, že náš program narazí na vykonávanie riadku fork, zavolá sa systémová služba, čiže prejdeme do jadra. Jadro tam urobí kópiu a potom obnoví beh rodiča, ale medzi tým už existuje naplánovaný nabeh aj detský proces, ktorý od toho istého miesta bude pokračovať ďalej. Čiže nie od začiatku celého programu, ale od toho miesta, kde bol fork.
Preto je to vidlička, lebo sa to na tom mieste rozdvojí. Od toho miesta budú fungovať dva. Čiže špecialitou tohto systému volania je, že dvakrát sa urobí návrat z jadra. Dvakrát, nie raz ako pri každom inom, ale dvakrát. Máme ešte jedno špeciálne systémové volanie, kde vlastne neplatí to, že raz príde do jadra a raz sa vráti. A to je systémové volanie exit. Pri systémovom volaní exit sa prejde do jadra a z neho už nikdy sa neprejde naspäť do užívateľského procesu, pretože exit znamená ukončenie, že chceme skončiť aplikáciu. Čiže aj tam je taká špecialita, ale tá sa ľahšie asi pochopí ako tá vidlička, pretože vtedy sa rodí proces a exitom končí. No, ako ich ale odlíšime v tom kóde? Ako odlíšime v programovom kóde rodiča a detský proces? Odlišujeme ich návratovou hodnotou volania fork, pretože jadro operačného systému podsunie hodnotu rodičovi inú, ako podsunie návratovú hodnotu detskému procesu. Čiže jadro sa postará o to, aby rodičovi niečo podsunulo a detskému procesu niečo. Ak je návratová hodnota forku menšia ako 0, tak to znamená, že sa nepodarilo urobiť kópiu procesu, nepodarilo sa vytvoriť nový proces a jednoducho prišlo ku chybe, fork sa nepodaril a preto nám beží len jeden proces stále. Ten, ktorý sa pokúsil vyvolať fork a bol neúspešný. Ako náhle je návratová hodnota väčšia ako 0, tak sa jedná o identifikátor, ktorý jadro podsunulo rodičovi, aby rodič vedel, že kto je jeho potomok, aby ho vedel identifikovať, pretože jeden v Unixových systémoch platí, že každý proces má práve jedného rodiča, ale každý proces môže mať veľa potomkov. A ako by ich vedel odlíšiť? No, vymyslelo sa to takým spôsobom, že fork rodičovi vždy vráti identifikátor vytvoreného procesu. To znamená, že keď chce mať prehľad rodič o tom, že koľko detí splodil, tak si môže urobiť zoznam, kde pekne naukladá vždy z forku návratovú hodnotu a vie potom presne identifikovať, že ktoré vlastne procesy sú jeho potomkovia. Nula. Návratová hodnota 0 je špeciálna, tá sa vracia potomkovi. Žiaden proces totižto v systéme nemôže mať identifikátor 0. To je špeciálna hodnota a nemôže prísť k omylu týmto pádom. To znamená, že identifikátor procesu začína jednotkou, začínajú sa číslať jednotkou. 0 je špeciálna kvôli tomu, aby práve sa dalo odlíšiť v systému volaní fork, že to je hodnota, ktorá patrí potomkovi. Takže práve sa začal, teda vznikol proces nový a pokračuje od toho miesta forku, návratová hodnota 0. Čiže keď urobíme v programe volanie fork, takto, keď tu máme spravené fork, tak ak si uložíme návratovú hodnotu do premennej pit, tak vieme to porovnať porovnaním. Ak pit je rovné 0, tak vtedy vieme rozhodnúť, že sa jedná o dieťa, detský proces. Ak je PID väčší ako 0, tak sa jedná o rodičovský proces. Ak je PID menší ako 0, tak ide o chybu. Takže pozrieme si teraz ukážku priamo v systéme. Vim fork. No, máme jednoduchý program, máme premenu celočíselnú, do ktorej uložíme návratovú hodnotu systému volania fork. Potom vypíšeme, že fork nám vrátil nejaké číslo, aby sme vedeli, čo nám vrátil, aký PID. A ak ten PID je 0, jedná sa o detský proces a v opačnom prípade sa jedná o rodičovský proces. V opačnom prípade sa vždy jedná o rodičovský proces, či je to chyba, alebo či je to číslo väčšie ako 0, pretože nevznikne nikdy
ak je návratová hodnota forku menšia ako 0, tak prišlo ku chybe a detský proces nebol vytvorený. A ak je hodnota väčšia ako 0, tak sa jedná o identifikátor novovytvoreného procesu, ktorý jadro pomocou návratovej hodnoty forku posunie rodičovi. Takže keď spustíme tento program fork, tak vidíme, že nám vypíše veľmi zaujímavé veci. Škaredo sa to číta, že? Fork, a teraz tu máme zátvorky a ďalší fork, returnet, a máme tu hodnotu 0, pretože to bol child, child, a v druhom prípade bolo returned 4. 4 sa vrátilo parentovi. No, treba tento výstup vylúštiť a teraz je otázka, že či to je chyba alebo či to nie je chyba. Keď budeme spúšťať viackrát fork, tak vždy to bude nejako tak vyzerať, že to bude tak škaredé. Môžeme si ale všimnúť, že vlastne narastá počet, ten identifikátor. Detskému procesu sa vždy vráti 0 a vidíme, že tu bolo 15, predtým 10, 15, 17, 23 a tak. Takže to narastá. Čiže identifikačné číslo procesu narastá postupne a to sa vracia tomu rodičovi. Čiže vidíme, že vždy sa vráti nejaké iné číslo, no a detskému procesu tá 0. Prečo je ten výstup takto rozbitý? Pretože sa stalo presne to, že obidva procesy zdieľajú ten istý deskriptor na štandardný výstup a zapisujú do neho. A keďže zapisujú v tom istom čase, kvázi teda naraz, alebo takmer naraz, tak sa predbiehajú, kto skôr zapíše a vlastne v tom čase, ktorý majú k dispozícii na procesore, zapíšu to, čo stihnú. A vždy zapíšu iba trošku a potom ide ďalšie, zapíše trošku a píšu na ten istý monitor. Takže si viete predstaviť, keby ste napríklad dvaja alebo traja písali na ten istý hárok papiera súčasne, tak by to vyzeralo podobne. A to je presne tá istá situácia. Ten zápis je neriadený, zdieľajú ten istý papier, zapisujú tam naraz a miešajú sa im výstupy. Takže všetko je v poriadku, nie je to chyba, len na strane programovania sme ešte nevyriešili nejakým spôsobom synchronizáciu. Mám prichystaný ďalší programček, kde využívame v rodičovskom procese systémové volanie wait. A to systémové volanie wait spôsobuje, že na tomto mieste sa proces, ktorý vyvolá wait, zastaví a čaká na ukončenie detského procesu, svojho detského procesu, musí mať nejakého potomka. Ako náhle nemá potomka, tak sa vráti chyba, že nemáš potomka, tak na čo čakáš? Jadro vynadá tomuto procesu. Ako náhle ale potomka má, tak sa zablokuje a bude čakať, až pokým ten potomok neskončí. Uvidíme, či bude rozdiel. Keď to spustíme, spustíme najprv ten fork. Parent je vždy posledný, tak ma to neteší. Dobre, tak skúsme teraz fork wait a vidíme, že sa podaril krajší výstup, ale to je iba číra náhoda. Takže teraz konečne vidíme, že fork vrátil 14 a fork vrátil 0 a vypísalo nám child parent, ale teraz nevieme, že kto je kto aj tak. Museli by sme ten program upraviť. Museli by sme ho upraviť takým spôsobom, že ten výstup, ten print nedáme na spoločné miesto, ale dáme každému zvlášť.
child a tu spravíme parent. Ten výpis spravíme až za weightom. Ako náhle je to za weightom, tak tým umožníme detskému procesu urobiť všetko a vypísať všetko, pretože rodičovský proces nebude môcť používať konzolu na výstup, pokým detský proces neskončí, a to je zaručené tým systémovým volaním wait. Keďže rodičovský proces má potomka, tak bude čakať na jeho ukončenie. Fork, keď dáme obyčajný, je to rozbité. Fork wait, keď dáme, tak vždy to bude v poriadku. Už teraz sa nestane, že iba náhodou, vždy to takto bude, že najprv sa vypíše to, čo najprv vypíše detský proces, alebo urobí všetko, čo má, a až potom pokračuje rodičovský za waitom. Takže keď budete potrebovať nejakú synchronizáciu, takže viete, že máte počkať na ukončenie detského procesu v rodičovskom, tak môžete využiť systémové volanie wait. No, už sa nám chýli ku koncu čas prednášky, takže uvidíme, čo ešte stihneme. Pomocou forku už teraz vieme zduplikovať proces, ale ten proces vykonáva kód od toho miesta, kde tá vidlička bola vyvolaná. Ale ako spustíme nejaký úplne iný program, že my chceme spustiť kalkulačku, my chceme spustiť niečo iné, my chceme jednoducho niečo iné, nejakú inú aplikáciu. Tak na to sa používa systémové volanie exec, ktoré spôsobí to, že sa aktuálne vykonávaný programový kód procesu nahradí novým načítaným zo súboru z disku. Je novou aplikáciou, čiže sa to úplne vymení. Ako napríklad funguje shell? Ten ako spustí príkaz echo ahoj? Program echo je uložený niekde na disku, a my potrebujeme spustiť, nahradiť vlastne nejaký bežiaci program týmto novým. Takže tieto inštrukcie sa pomocou volania exec nahrajú z disku. A to sa urobí tak, že keď nejaký proces vyvolá exec, tak sa jeho kód vymaže z pamäte, z rámky. To znamená, že ako náhle sa prejde do jadra, tak jadro zruší všetko, čo v užívateľskom priestore ten proces mal. Skoro všetko, niektoré údaje sa zachovajú a tam patrí napríklad tabuľka súborových deskriptorov. Čiže to je veľmi dôležité si držať v pamäti, že keď aj robíme fork, aj exec, tak sa zachováva tabuľka deskriptorov. No, systémové volanie exec má dva argumenty, a to program na disku, ktorý sa má spustiť, a argumenty programu. Argumenty programu sa odovzdávajú funkcii main aplikácie, ktorú spúšťame, a môžeme si pozrieť fork exec ukážku, ako to je implementované. Máme tu exec. Tak. Takže máme systémové volanie exec. Prvý argument je program, ktorý sa má načítať z disku, a druhým je pole argumentov. Pole argumentov v C-čku sa definuje takýmto spôsobom. No, máme teda jednotlivé argumenty. Vždy prvým argumentom v tom poli je názov programu, ako sa objavuje vo výpise procesov, v zozname systéme. Čiže ten názov nemusí byť identický ako binárka. Keby sme sem dali niečo iné, to je úplne jedno, to sa bude, tak bude identifikovaný v systéme. Tuna prvý argument je to, čo sa načítava z disku. Tuna v poli argumentov prvý argument je názov programu, ako sa objavuje ako v systéme, ako bežiaci proces. Vždy posledným argumentom musí byť nula.
Null pointer ukončuje zoznam argumentov štandardný postup v jazyku C. A medzi tým všetko, čo je, tak to sa odovzdá funkcii main, aplikácii, ktorú spúšťame, aplikáciu z disku, ktorú spúšťame, a to je echo. No a teraz spravíme exec a za tým máme už len printf, že zlyhal exec. Ak nám zlyhá systémové volanie exec, tak tu není žiaden if. Keď si všimnete, nič sa tu netestuje. Rovno tu na je výpis, že zlyhal exec. Netreba testovať pomocou if, či sa podarilo vykonať exec. Tak teraz by som bol rád, keby ste niekto povedali, že prečo to tak je, že či musíme ten if tam dávať, nemusíme, a ako, a keď teda nie, že prečo tam nemusíme ten if dávať. No, vynikajúco. Dúfam, že odpoveď bola správna. Tak, že ak sa nepodarí vykonať exec, tak v tom prípade program pokračuje ďalej, takže nie je čo testovať, to vieme jasne, pretože exec nahrádza celý nasledujúci kód programu tým novým, ktorý sa načítava z disku, takže sem sa nemôžeme vôbec dostať, keď je úspešne urobený exec. No, spustíme si program exec a skutočne nám vykonal príkaz echo, pretože keď spravíme echo ahoj sv jete, tak to je to isté. Aj shell to vie spraviť. No, presmerovanie výstupu programu do súboru ešte namiesto vypísania na monitor, dúfam, že stihneme. To bude asi posledná vec a zvyšné veci potom na seminári a cvičení. Čo sa deje, ak spravíme, ak zapíšeme špeciálny znak tzv. Presmerovania, a to je zobáčik doprava. Čiže spravíme echo ahoj, chceme vypísať na monitor. Štandardne by sa to vypísalo na monitor, ale keď spravíme tento zobáčik, tak sa to zapíše do súboru. Môžeme si to hneď vyskúšať. Spravím výpis súborov. Vidíme, že tu output txt není. Sat output txt vypíše, že neexistuje. Teraz spravím echo ahoj. Vypísalo to na monitor. Ak spravím echo ahoj a chcem to do output txt, nevypísalo to na monitor, ale do súboru. Ako viem, že do súboru, lebo zrazu tu pribudol súbor output txt. Keď si dám vypísať jeho obsah, tak sa tam nachádza ahoj. Takže je teraz otázne, že ako to vlastne shell urobí, aby to celé fungovalo. Tak urobí to tým spôsobom, že najprv shell urobí fork v rodičovskom procesu, sám sebe teda urobí, a rodičovský proces, čiže ten shell, bude čakať na dokončenie príkazu, dokončenie detského procesu, a v detskom procese zmení file descriptor 1, to je štandardný výstup. Nahradí ho tým, aby ukazoval na súbor, a potom až vykoná exec. Tu najdôležitý ten sled tých operácií, že ako sa to urobí. Najprv sa musí zmeniť ten descriptor, až potom sa môže vykonať exec. File descriptor 0, zopakujeme, je štandardný vstup. File descriptor 1, štandardný výstup. File descriptor 2, štandardný chybový výstup. Open vždy používa najmenší voľný, to znamená aktuálne nepoužitý index do tabulky deskriptorov, to už som vlastne spomínal. A chceme teda nahradiť file deskriptor 1 súborom output txt, tak sa musí urobiť nasledovné poradie operácií. Musíme najprv urobiť close, zavrieť jednotku,
čiže štandardný výstup, a až potom môžeme spraviť systémové volanie open, ktoré nám nájde prvý voľný nepoužitý slot v tabulke deskriptorov a to bude práve na indexe 1, lebo sme ho práve zavreli. Samotný program Echo nič nevie o presmerovaní. Keď si pozrieme kód programu Echo, tak on pracuje so štandardným vstupom a výstupom. Všetko sa deje na úrovni toho predtým, že niekto predtým presmeruje a len spustí ten exec spraví programu Echo a ten vlastne pracuje so štandardným vstupom výstupom a on netuší, že sa mu zmenil ten výstup, že to nejde na monitor, ale pôjde do súboru. No, Echo pracuje vždy len s deskriptormi 0,1. Ukážem zdrojový kód. Vždy číta z FD0 a zapisuje do FD1, ale vďaka tomu, že sa tabulka deskriptorov zachováva pri forku a execu, tak vlastne vieme vymeniť, že kam to bude ukazovať. Pozrieme si ten redirect aj Echo C. Redirect C robí presmerovanie také jednoduché. Najprv vytvoríme detský proces. V detskom procese, ako vieme v detskom, pretože ak pit je rovný 0, zavrieme štandardný výstup, otvoríme output TXT a vykonáme exec. Ako náhle by sa exec nepodaril, tak sa nám vypíše, že sa nepodaril exec a skončí program návratovým kódom minus 1. V rodičovskom procese budeme iba čakať na dokončenie detského. Toto je ukážkový program, to je jednoducho som tak vymyslel, aby to takto bolo. Že jednoduché presmerovanie s forkom. Nejak podobne to funguje všeli. Čiže keď teraz dáme, vidíme, že tu output txt existuje. Ups, rm pod txt, zmažem ho, neexistuje. A keď teraz pustím program redirect, tak vznikol súbor output txt. Čo sa v ňom nachádza? Správa, ktorá sa nachádza aj v programe, tak ako sme to chceli. Čiže presmerovanie fungovalo. Ako vieme, že fungovalo? Pretože keď si pozrieme program echo.c, tak on všetko, čo príde, všetky argumenty, ktoré vlastne dostane funkcia main tohto programu, tak zapíše na štandardný výstup. Je tu jednotka. A to je všetko. Takže on pracuje so štandardným výstupom a vôbec nebude tušiť, že sa niečo presmerovalo. Dobre, takže vypršal čas prednášky a ďalšie časti, čo sa týka komunikácie medzi procesmi pomocou rúry a čítanie obsah priečinku, tak to bude dovysvetlené na seminári a potom v rámci cvičení budú ešte nejaké úlohy riešené. Takže ďakujem zatiaľ za pozornosť a rád by som teda ešte pripomenul, že do budúcej prednášky si prečítajte kapitolku 1 z knižky MIT kurzu. Dovidenia na budúce.